Dobre, ďakujem. Verím, že sa pripoja ďalší ľudia. Takže na úvod by sme najprv pustili film. Urobíme to troška inak, lebo sa nám týmto spôsobom dajú pustiť filmy z YouTube. Tak ja vám pustím film o Sibíri. Dobre? Verím, že sa ešte pripoja ďalší ľudia. Sibiř. To slovo jistě šeliška. To je mají všude ve světě. Ale víte o této zemi něco jiného, než že leží daleko a je tam opravdu, ale opravdu velká zima. Začneme s tím, že Sibiř je obrovské území. Je rozlehlejší než Evropa, Čína, USA nebo Jižní. Setkáte se zde s tajgou, nejrozsáhlejším lesním. Seznámíte se s Bajkalem, nejhlubším jezerem planety. A najdete 4 z 10 největších světových veletoků. Ob. Amur. Právě zde, v Sibiři, se nachází procent zásob sladké vody na planetě. Pojďme se vydat k horní jednoho ze sibiřských veletoků. Ocitneme se v Jakutsku. Tyto končiny ohromují celou neodčenou krásou. Je obtížné dostat se až sem. Ale právě zde se pořídí a divokou Sibiř. Pobít v nejchladnějším bodě severní polokoule Oymyakon, kde vsá až na minus 70 stupňů Celsia. Kochat se lenskými sloupy, rezervací zapsanou v seznamu památníků světového dědictví UNESCO, 40-kilometrovou skální táhnoucí se podél pravého břehu řeky Leny. Nebo objevit přímo ve středu opravdovou poušť. Jedinečné písečné duny Tukulany. Desítky kilometrů písečných nánosů na vrcholcích hor. Kde se vzaly tady na Sibiři? Přesnou odpověď neznáme. Většinu roku je zde velice chladno a sněží. V zimě klesá sloupec teploměru snadno až k minus. Sněhová pokrývka dosahuje i několika metrů. Sníh lze mnohde najít i v červenci. Klima těchto oblastí přispělo uchování krásy divoké původní podobě a ochránilo ji před průmyslovou exploatací. Ocitneme-li se zde, spatříme skutečné zázraky. Léto v Sibiři. 3 krátké měsíce, v nichž ožívá příroda. Tisíce druhů různých rostlin se snaží vyklíčit, vyrůst a rozmnožit se. To, co v zimě vypadá jako nekonečná zasněžená pustina, pokrývá se v létě neuvěřitelně barevným kobercem sibiřských bylin. Ale i krátké sibirské léto přináší drsné útrapy. Ostré kontinentální klima Sibiře přináší letní teploty dosahující až 40 stupňů. Jen si představte, přežít v nelítostných podmínkách neustálého prudkého střídání teploty. V zimě minus 60 stupňů, v létě plus 40. Vy byste to dokázali. Oni mohou. Sibirské byliny, hlavní bohatství Sibiře i celé planety. Na světě je stále méně míst, kde lze nalézt takové množství planě rostoucích léčivek.
Kromě lenských sloupů se záštity UNESCO dostaly ještě dalším 6 pamětihodnostem prvobytné přírody světového významu. Kamčatské sopky, Wranglerův ostrov, náhorní plošina Putorana, legendami opředené jezero Bajkal, též stepy a jezera Unvusurské kotliny a zlaté hory Altaj. Horský Altaj. Každá zatáčka, každý ohyb a zátočina jsou důvodem pro malý výlet. Zde, jako i v celé Sibiři, je možné setkat se s podivuhodnou různorodostí planých bylin, které oplývají původní silou drsné nedotčené přírody. Po tisíce let znali místní léčitelé nepřekonatelnou moc sibiřských bylin. A ve 20. století se o ně začali zajímat i vědci. Právě sibiřské byliny byly použity při výcviku prvních kosmonautů pro lety do vesmíru. A dnes již celý svět ví o podivuhodných vlastnostech rostlin ze Sibiře. Siberian Health je jedním ze světových lídrů výroby přírodních produktů pro aktivní plnohodnotné žití. Již téměř 20 let se většina našich produktů vyrábí právě zde, v srdci Sibiře, právě z těchto bylin. To bez ztrát předat veškerou přírodní čistotu a energii sibirských bylin našim produktům. Novosibirsk, hlavní město Sibiře. Sibirské byliny se zde přetvářejí v novátorské produkty pro plnohodnotné a aktivní žití. V současnosti naše výroba využívá špičkové moderní technologie, splňující mezinárodní standardy, vlastní vědecké a inovační středisko, vlastní laboratoře, unikátní patentované receptury, obrovské logistické centrum. Siberian Health, zrozená v Sibiři, v jednom z posledních míst na planetě, kde příroda zůstává ve své netknuté a původní podobě. Siberian Health se všemožně snaží uchovat tuto původní divokou přírodu Sibiře, která štědře nabízí své dary. Založili jsme fond Svět kolem tebe. Jehož hlavním cílem je podpora sibirských přírodních rezervací. Naše výroba i naše produkty odpovídají těm nejpřísnějším ekologickým normám. Čistíme vzduch i vodu, které používáme při výrobě svých produktů. Používáme biologicky rozložitelné materiály i pro balení našich produktů. V přípravcích pro aktivní a plnohodnotné žití nepoužíváme syntetické doplňky. V našich přípravcích pro zdůraznění krásy nepoužíváme sulfáty, ftaláty, parabeny, minerální oleje, syntetická barviva a aromatizátory. Naše přípravky nejsou testovány na zvířatech. Na své výrobky jsme náležitě hrdí, proto je pro nás důležité i to, v jakém prostředí a jakým způsobem se o nich naši klienti dozvídají. Taková jsou zastoupení Siberian Health, působící v různých městech již 25 států světa. Každý, kdo hledá ekologické přírodní řešení, určitě zde nalezne i něco pro sebe. Vždyť sortiment, který nabízí Siberian Health, zahrnuje více než 200 přírodních produktů. Produkty pro aktivní a plnohodnotné žití, přírodní kosmetika, přípravky pro osobní hygienu, ekopřípravky pro použití v domácnostech. Již téměř 20 let využívají lidé v nejrůznějších zemích světa přírodní produkty Siberian Health. Protože vidí výsledky, protože si cení vztahu, protože vnímají sílu sibirské přírody. Jistě budete souhlasit, že se jedná o inspirativní příběh o tom, jak se podivuhodné rostliny nedozírné a drsné Sibiře proměňují v produkty, které mohou změnit i vaše žití. Sibiř, to je ryzí příroda i současná. Určené lidem. Tak verím, že sa vám páčilo to, čo ste videli o našej Sibíri. Troška sme zmenili štýl. Chcela som, aby ste videli, odkiaľ pochádzajú naše bylinky a spoločnosť, o ktorej sa budeme rozprávať, je Sibírske zdravie.
Takže aby ste mali realitu, odkiaľ tie bylinky sú, ako sa pestujú. Takže tí, ktorí ma nepoznajú, pretože ja neviem teda, kto je pripojený, či aj nejakí noví ľudia, tak kto som, prečo som tu, volám sa Ľubica Mazuchová, pochádzam z mesta Martin, teraz momentálne bývam a pôsobím v meste Senec. A som tu preto, aby som vám porozprávala o spoločnosti Sibírske zdravie, s ktorou spolupracujem už 2,5 roka a dostala som sa k nej potom, ako som ja prešla onkodiagnózou, onkosituáciou a potrebovala som riešenie pre svoje telo, potrebovala som očistiť svoj organizmus a prišla som k týmto bylinkám. Takže začala som ich najprv používať ja, odporúčala som to potom postupne priateľom známym, ktorí chceli vedieť, čo robím a začali sa zaujímať o to. Takisto chceli zlepšiť svoj zdravotný stav, tak sa to rozšírilo, že pracujem s tým už aj aktívne. Takže predstavujem vám spoločnosť Sibírske zdravie. Je to korporácia, ktorá už pôsobí viac ako v 25 krajinách sveta. Tu máme mapu, kde môžete vidieť, v akých miestach neustále sa rozvíja, či je kríza, či nie je kríza. Proste táto spoločnosť rastie. Každoročne sú produkty, ktoré sa inovujú, máme stále viac a viac klientov a rozvoj je v tejto spoločnosti veľký. Takto vyzerajú centrá v najmä hlavných mestách, štátoch, ktorých je spoločnosť už etablovaná. Aby ste vedeli, tí, ktorí neviete, na Slovensku nemáme centrum v zmysle skladu, máme len informačné centrum, pretože patríme ako Slovensko pod Českú republiku. Odtiaľ objednávame aj výrobky a keď sa splnia nejaké podmienky, ktorým sa blížime, verím, že skoro takýto krásne centrum budeme mať na Slovensku, kde si budeme môcť prísť kúpiť hoď za jeden výrobok a priviesť svojich priateľov známych, ukázať im produkty. Takže spoločnosť Sibírske zdravie je medzinárodná organizácia. Tu vám predstavujem pani prezidentku Tatianu Gorochovskú, jej partnera pána Gičeva, ktorý je vedúci inovačného vedeckého centra. Spoločnosť Sibírske zdravie má vlastnú výrobnú základňu. Tie základné informácie sú na tomto slajde, ale naozaj sú to úžasné plusy tejto spoločnosti, lebo treba si uvedomiť, že nie každá spoločnosť, ktorá má produkty zdravia, ktorých je na dnešnom trhu určite uznáte dosť, má vlastnú výrobnú základňu. Hej? Čo je dôležité preto, aby sme videli, či táto spoločnosť alebo tá daná spoločnosť vie inovovať, pracuje na ďalších produktoch. Táto spoločnosť, áno, máme tretiu továreň, ktorá sa otvára v tomto roku, najmodernejšou technológiou. Má vlastné vedecké inovačné zázemie, to znamená vedcov, lekárov, akademikov, ktorí pracujú na produktoch, na ich vývoji. Na medzinárodných školeniach, na ktoré chodíme, nás ubezpečujú, že za každým produktom je kus práce, kus naozaj tej vedy, a je tam niekto, kto je naozaj za to podpísaný a zodpovedný za účinok. Produkty sú klinicky testované pre svoj účinok, takže to, čo nám spoločnosť dáva, je niečo, čo je overené a na čo sa môžeme spoľahnúť. Spoločnosť má viac ako 20-ročné skúsenosti. Tento rok oslavujeme 20. výročie. Pre tých, ktorí by nevedeli, 2. oktobra v Sankt Peterburgu bude veľká oslava, veľkolepá oslava, na ktorú vás srdečne pozývam, tí, ktorí majú záujem. Hovorím to preto, lebo budeme potrebovať zabezpečiť si miesto, zabezpečiť si letenky a tak ďalej. Takže chceme, aby nás išlo čo najviac. Veľmi rada by som bola, aby ste zažili túto spoločnosť v tej najväčšej svojej kráse, ako je takáto oslava. Ja som bola na 18. výročí, bolo to nádherné, boli sme v Soči, kde sme sa stretli konzultanti z celého sveta, mali možnosť zažiť tú krásnu oslavu tejto spoločnosti s krásnym programom, oceňovaním konzultantov z celého sveta. Takže budem veľmi rada, ak sa pridáte a napíšte do komentárov alebo svojmu mentorovi, že máte záujem. Veľmi radi budeme, keď sa pridáte.
Takže spoločnosť má viac ako 200 produktov len v Európe, v samotnom Rusku viac ako 500. Pre aktívny životný štýl aj pre krásu. A pokrokový systém predaja 25 štátov sveta, čo jednoznačne multilevel marketing je najpokrokovejší systém, ktorý doteraz bol vynájdený. Pán Jurij Petrovič Gičev je otec pána Gičeva mladšieho, ktoré som vám ukázala pred chvíľkou. Tento pán je naozaj úžasný profesor akadémik Ruskej akadémie a tu máme ďalších dvoch významných akadémikov, ktorí sa podieľajú na výskumoch a vývoji produktov. Pán Gičev sám na Slovensku bol aj pozvaný a bol nám prednášať. Prednáša nám okrem neho pán doktor Rudin o týchto produktoch, takže vzdelávame sa aj v oblasti produktov, toho, čo dokážu s našim telom urobiť a stávame sa schopnejšími pomôcť iným s týmito produktami. Takže bylinky, s ktorými táto spoločnosť pracuje, sú zo samého srdca Sibíru. Keď si pozriete na mape tú rozľahlú krásnu krajinu, ktorá je naozaj nepoškvrnená, rastú tam divoko rastúce bylinky, sú tam zvieratá, ktoré v tej Sibíri sa nachádzajú. A ako ste počuli vo filme, sú tam teplotné rozdiely počas roka minus 60 až plus 40 stupňov, vegetačné obdobie približne 3 mesiace, takže naozaj to, čo tam vyrastie, má nejakú silu, má nejakú energiu. Takže toto všetko obsahujú naše bylinky. Dokonca sme sa dozvedeli, že boli použité tieto produkty aj pre kozmonautov, ktorí leteli do vesmíru. A tu máte približne obrázky, ako to tam vyzerá. Naozaj sú tam miesta, vidíte, že tam je sneh a zrazu tam už nie je sneh. Tá krajina je tam proste taká, aká je. Nádherná. No a systém, ktorý táto spoločnosť Sibírske zdravie vytvorila, tzv. ČH, čo znamená čistota, energia, harmónia, je jedinečný, pretože ponúka každému možnosť ozdraviť sa alebo cítiť sa lepšie vo svojom tele, čo je v dnešnej dobe podľa mňa naozaj nevyhnutnosť. Ja keď som bola chorá, respektíve predtým som riešila svoje zdravie, mala som mnoho zdravotných problémov celý život, len som mi nerozumela, hej. Nerozumela som, mám senú nádchu, mala som migrény, mala som ekzémy, hormonálne problémy po porode. A riešila som v skutočnosti najmä fázu 2 túto energiu, hej. Dávala som si vitamíny, menila som nejaké veci aj v strave a tak ďalej, ale nikto mi nepovedal, ani z lekárov, ani z nejakých bylinkárov, že mám urobiť niečo ako čistota. Mám očistiť svoj organizmus od nejakých premnožených patogénov, hej. Že mám očistiť svoje črevo, lebo tam je imunita. To už povedal Hippokrates. Takže čistota je základ zdravia, to znamená čisté čreva, začne nám potom o mnoho lepšie fungovať ten organizmus, pretože začnú sa vstrebávať vitamíny, o čom je dnešná téma, minerály, stopové prvky, aj z potravín, lepšie sa potom prijímajú aj v suplementoch. Takže úžasná vec. Jedna takáto informácia mi mohla naozaj veľmi pomôcť a mohla som sa vyhnúť možno aj tejto diagnoze. OK, nevadí, prešla som tým, takže čistota, základ, pri akomkoľvek stave. Energia, zlepšenie metabolizmu a harmónia. Hej, máme prvky, biologické aktívne prvky, to sú tie prvky, ktoré sa nachádzajú v tých bylinkách z tej Sibíry, ktoré dokážu zabezpečiť výživu. No a produkty, ktoré máme sú, stručne tu máme čajky, ktoré sú naozaj z národov, ktoré žili v oblasti jazera Bajkal. Krásne sú označené farebne sú rozdelené, takže máme produkty na trávenie, na podporu pečenie, ženský čajík, večerný čajík, hormonálny čajík pre ženy. Potom tu máme jedinečný produkt, tzv. Triple set, ktorý bol vynovený práve minulý rok, prišiel na trh. Troška sa zdvihla cena, ale niekoľkonásobne sa zdvihol účinok, ktorý na bunkovej úrovni očisťuje vlastne bunku od toxických látok.
Určite vám dáva zmysel, že v dnešnej dobe tie toxíny sú naozaj všade a pán doktor Rudný nám hovoril, že ak si aj myslíme, že žijeme v relatívne čistom prostredí, tak to je len náš pocit. Naozaj tie toxíny nás atakujú dennodenne a náš imunitný systém má čo robiť, aby to zvládol. Takže tento produkt jedinečný svojho druhu. No a naše rytmy zdravia, náš vitaminový komplex, o čom bude dnešný webinár. Potom tu máme radu lymfosanov, máme ich o mnoho viac ako je na obrázku. Patria do oblasti čistota, ktoré očisťujú organizmus. Sú tam naozaj v každom jedinečný komplex bylín, ktoré očisťujú konkrétny orgán, srdiečko, čreva, pečeň alebo obličky, alebo ešte máme na kosti a ešte máme na krv a lymfu. No a potom tu nám máme sadu minerálov, ktoré sú v organickej forme, sadu propolisových tekutých výťažkov, ktoré sú sladké, ktoré sa pijú. A potom máme ešte sadu pre deti, vitamínová rada v tekutej forme alebo v takej forme, ktorá je pre deti vhodná, takej čokoládové guličky. A produkty sú účinné, zdravé a finančne dostupné, čo si myslím, že je úžasná kombinácia v dnešnej dobe. No a pre krásu kozmetika pre ženy od 20 plus, 30, 40, 50 plus, každý si môže vybrať. Jedinečnosť tejto kozmetiky je, že sa tu kombinujú nejaké krémy so sérami, to znamená, za každým tá žena môže mať iný krém, keď si skombinuje podklad alebo základový krém s nejakým iným sérom alebo sérami. Takže to už si môže každý vybrať podľa toho, aký efekt chce dosiahnuť na tej pleti. No a máme jedinečný úžasný balzám, tzv. Uzur, Ujanomo v pravom rohu, ktorý je na kosti, na svaly, na klby. Môj manžel si ho naozaj pochvaľuje, keď 3 dní prednáša a má unavené nohy a bolí ho chrbát zo státia. Takže nádherne to účinkuje naozaj, že na druhý deň nič necíti. Vlasová kozmetika, zubná pasta, zubné pasty, hej, už máme 3, na báze propolisu, rakitníku a šipky, ktoré naozaj sú bez flóru, bez parabénov, bez látok, ktoré vlastne škodia organizmu. A aj keď nepenia tak ako iné, tie klasické, to penenie mimochodom spôsobuje látka, ktorá je veľký toxín, ktorá sa používa na čistenie priemyselných podláh, sodium lauret sulfate, ktorá je tá látka, čo nám pení v klasickej kozmetike. Kľudne si to vygooglite, môžete si poprečítovať, čo obsahuje klasická kozmetika, napríklad také parabény, ktoré sú často a hojne zastúpené v kozmetike bežnej. Sú látky, ktoré boli testované pre svoj účinok a bolo zistené, že fungujú ako hormóny. A to, čo sa nám vlastne, keď si uvedomujeme, dostane do tela cez pokožku, veľmi rýchlo sa vstrebáva do organizmu, ide do krvného obehu a už môže nás nejakým spôsobom ovplyvňovať. Hej. Čo vnímam ja osobne, že mnoho ľudí má isté zdravotné problémy od takých miernych po tie už vážnejšie diagnózy a môže to súvisieť práve s intoxikáciou. O tom máme ďalší webinár, ale toto troška načrtávam. No a máme radu a sadu balzamov, kde je jeden z takých najúžasnejších naozaj balzam Uzur, ktorý je jedinečný svojim účinkom na mnohé záležitosti, na zápaly, na problémy, bolesti s obličkami, naozaj natiera sa na povrch tela, môže sa použiť aj ako zábal, na kosti, na svaly. Tento jediný produkt, ktorý stojí 8,70 €, s týmto otvorili napríklad poľský trh. Táto spoločnosť otvára trhy na celom svete, ale za každým nejak iným produktom, ktorý zaujme ľudí v tej krajine, tak poľský trh sa otvoril s týmto produktom. A na medzinárodnom školení práve nedávno v máji sme sa dozvedeli, že tento produkt, tento úzor napríklad, tu je tento vľavo, tak sa naozaj už 20 rokov vyrába. 20 rokov sa vyrába, nie preto, že ho spoločnosť chce vyrábať, ale preto, že ho ľudia chcú. Čo je úžasná informácia. Takže máme kozmetiku, ktorá je prírodná. Čo to znamená? Neobsahuje sulfáty, parabény, o ktorých som už hovorila, minerálne oleje, znamená produkty ropy, syntetické farbivá, aromatizujúce látky. Nie je testovaná na zvieratách. OK, tu len veľmi stručne, po čom všetci túžime. Chceme byť zdraví, mať peniaze, aj voľný čas, alebo užiť si.
riešime problémy ako choroby, budúcnosť, ktorá nie je istá a stres, čo je naozaj číslo 1 v tom, že vôbec vznikne nejaký problém v organizme. No a ľudia sa obávajú, že budú mať málo času alebo majú málo času, peňazí, že stratia zamestnanie alebo sa obávajú choroby. Keď som prišla k tejto informácii, že obávajú sa choroby, troška som si myslela, že je to také pritiahnuté za vlasy, ale poviem vám úprimne, dneska som práve stretla s pani, ktorá naozaj sa bojí toho, že ochorie na rakovinu. Ale keď som sa pýtala, že odkiaľ pôsobí, prichádza ten jej strach, tak prichádza z toho, že keď mala 3 roky, umrela mamina na leukémiu, teraz momentálne už je dospelá, má 3 deti, ale umrel jej ocino nedávno na rakovinu pankreasu, majú v rodine 2 sesternice, ktoré majú rakovinu prsníka a ona si už myslí, že to je genetika a že proste to majú v rodine, v génoch a že aj ona už len čaká, kedy ochorie. Takže troška sme túto tému prešli. To, že sa, áno, na jednej strane rakovina sa môže javiť ako, že je genetická, lebo v rodine už sa také veci vyskytli, neznamená, že to je genetika. Ak sa to javí, pretože to, čo majú títo ľudia spoločné, je životný štýl, áno, gény. Jedna vec, druhá vec, že tie gény sa dokážu sa aj zapnúť, aj vypnúť v závislosti od toho, čo tým bunkám dávame. A teraz musíme sa pozrieť na to, čo tým bunkám dávame, čím ich krmíme, čo im dávame, aké myšlienky im dávame, akú vodu im dávame, akú potravu im dávame. Takže je tam toho veľmi veľa. A akú kozmetiku im dávame. Hej? Takže je toho veľmi veľa. Nie je to len jedna vec. Takže prejdeme na našu tému. Téma vitamíny. OK. Takže si to tu pripravím. Kým si pripravíme, tak vám len niečo poviem. Čo sú vôbec vitamíny, hej? Možno ste sa stretli s informáciami, že vitamíny, netreba to s nimi preháňať, aby ste sa náhodou nepredávkovali, že s nimi, že ak to budete preháňať, tak telo možno zlenivie a nebude si ho brať zo stravy a nejaké podobné informácie. Alebo len napríklad, že ich treba brať na jeseň. Alebo že stačí šumivý vitamín C. Hej. Mnohé tieto informácie som počula aj ja a musím povedať, že mnohé z nich patria do kategórie tzv. Falošných informácií. Vlastne pozrieme na to, čo ponúka spoločnosť Sibírske zdravie a popri tom vám budem hovoriť rôzne zaujímavosti o vitamínoch, čo som si pre vás dneska pripravila. Takže naše vitamíny, ktoré vytvorili naši vedci v spoločnosti Sibírske zdravie, máme tento produkt. Takto vyzerá obal, áno, Rytmy zdravia. Tu na vlastne chcem podotknúť, čo tu je napísané, energia biorytmov. To je zase jedinečné tejto spoločnosti, že vytvorila produkty, ktoré akceptujú alebo idú v súlade s biorytmami nášho organizmu. To znamená, nemáme vitamíny, ktoré obsahujú, ja neviem, tú istú vitamínovú tabletku máte ráno a večer, naopak ráno máte vitamínovú tabletku, ktorá podporuje účinok organizmu, podporuje isté orgány ráno a inú tabletku, inú kapsulku, ktoré je modrej farby, ktoré sú potrebné večer. Takže v skutočnosti vitamín, čo to znamená? Je to látka potrebná pre život. Keby sme to rozložili, tak vita znamená život alebo nevyhnutný pre život a amín sú látky, ktoré obsahujú dusík. Tu vám len poviem zaujímavosť, že pôvodne sa myslelo, že vitamíny patria do skupiny amínov, to znamená, že všetky vitamíny patria do skupiny amínov, to znamená, obsahujú dusík vo svojej väzbe, ale ukázalo sa, že to nie je správna informácia. Neskôr ukázalo sa, že vitamíny sú rôznorodé zlúčeniny a patria do rôznych skupín látok. Hej. Ich úlohou je riadiť rôzne chemické reakcie v našom organizme, kde vlastne nejakým spôsobom účinkujú. Hej. Takže v skutočnosti sú to organické zlúčeniny relatívne jednoduché štruktúry. Hej. Majú rôznu povahu. Aká je ich funkcia? Hej. Podieľajú sa na biochemických procesoch, ako som spomínala, a sú katalizátory, to znamená urýchľovače metabolických procesov, podporujú rast a vývoj organizmu. Čo sa môže stať, keď je ich nedostatok? Hej? Cítime sa horšie, cítime to na zdraví. Hej?
máme menej energie, hej, možno už cítime, že nie je to všetko v poriadku počas toho dňa. Možno je 15 hodín po obede a sme unavení, že by sme šli spať ako v noci, hej. Je znížená odolnosť voči chorobám, možno častejšie majú ľudia nejaké problémy zdravotné, hej, alebo metabolické poruchy. Takže, ideme ďalej. Takže bolo identifikovaných 12 základných vitamínov, ktoré sú nevyhnutné pre človeka. Tu sú vypísané, takže sú to vitamíny skupiny A, B, C, D, E. Hej, skupina B je naozaj veľmi rozvitá od B1 po B12. A takisto máme minerály. Čo sú minerály? Živiny, ktoré prispievajú k fungovaniu všetkých orgánov. No a máme tu na dve skupiny makronutrienty. Makro znamená veľké, nutrient je to, čo dodáva výživu. To je to, čo potrebujeme vo veľkom množstve. Hej. Potom máme tzv. Stopové prvky, ktoré potrebujeme v malých množstvách, hej, pre ten organizmus, aby správne fungoval. To sú aj vypísané, ktoré to sú. No, ale čo vlastne vitamíny, minerály v organizme spôsobujú, hej? Takže pomáhajú našej kože, našim vlasom, pomáhajú zlepšiť náš zrak, ochraňujú našu imunitu, hej, podporujú srdce, cievy, syntetizujú hormóny, nervový systém, dodávajú energiu, naozaj zlepšujú sexuálnu funkciu, tvorba kostnej kostných tkaní, hej, kosti. Tak, a biorytmus ako základ života, to je to, že zaisťuje sa efektívne fungovanie všetkých orgánov a využívanie zdrojov v organizme. A na tomto vlastne postavili tento náš produkt Rytmy zdravia, kde sa spracovávajú akumulované živiny na energiu. To znamená, ranná kapsulka ráno a večerná akumuluje živiny, ktoré udržujú tkanivá a bunkové delenie. To znamená večer, keď spíme. No a deficit vitamínov a biologicky aktívnych látok je jednou z príčin narušenia biorytmov. To znamená, že majú ľudia niekedy problém, že nemajú energiu napríklad cez deň, alebo večer majú problém napríklad zaspať, alebo problém so spánkom. Takže na to máme odpoveď, na to máme náš produkt Rytmy zdravia. Takto vyzerá krabička, stojí 19,50 v českom sklade, myslím 19,55. Toto je mesačné balenie, kde máte 30 kapsuliek oranžových na ráno a 30 kapsuliek modrých na večer. Vitamíny by sa nikdy nemali brať na prázdny žalúdok, hej. Mali by sa naozaj vždy brať s jedlom alebo tesne po jedle, takže keď žalúdok tam niečo je. No a vlastne naše Rytmy zdravia obsahujú všetkých 12 vitamínov, 8 minerálov a 5 rastlinných extraktov. Takže všetkých 12 vitamínov a 8 minerálov a rastlinné extrakty, ktoré vlastne čo spôsobujú v organizme. Hej? Takže vyplňujú nedostatok dôležitých vitamínov, pretože obsahuje všetky, vitamíny podobných látok a stopových prvkov. Poskytuje optimálne dávkovanie účinných látok na ten daný deň. Používa sa ako rýchle stráviteľná forma účinných látok, prispieva k harmonizácii biologických rytmov v organizme. A samozrejme, pomer cena-výkon je veľmi priaznivý, to znamená 19,55 na 1 mesiac a máte všetky potrebné vitamíny, ktoré potrebujete do organizmu. Okay. Tu je vlastne presne tabuľka, to máte aj na krabičke, toto nemusíme nejako prechádzať. Čo to obsahuje, len to spomeniem, železo, jód, selen, med, zinok, chrom, molybdén. Selen je veľmi dôležitá látka, ktorá je potrebná v organizme. A ešte mangán, áno, takže toto je. No a ešte bylinky, ktoré sú tu pridané, tých 5, tak tu máme ešte v krátkosti poviem, čo spôsobujú v organizme.
tak kozlík lekársky ukľudňuje, hej, zlepšuje srdečný a zažívací systém, znižuje dráždivosť centrálneho nervového systému. Zelený čaj, o tom je známe, že pre svoje účinky že aký je veľmi dobrý, normalizuje činnosť čriev, znižuje cholesterol, znižuje priepustnosť a krehkosť ciev, hej, zlepšuje krvný obeh. Má tonizačný efekt. Sibírsky ženšen zvyšuje účinnosť funkcie svalov, imunitného, kardiovaskulárneho a centrálneho nervového systému, normalizuje sacharidy a tuky v metabolizme. Hej. Šišak balkársky znižuje krvný tlak, pri hypertenzii, keď má niekto vysoký tlak, má antialergický, antisklerotický účinok, ako antiastmatický účinok, regeneračný, ukľudňujúci, hej, pri vykašľávaní, problém s vykašľávaním, antihometický účinok a pomáha pri poruchách spánku. Extrakt z pasličky má močopudný účinok a selektívne hromadí kremík v organickej forme. To neviem, čo tam je napísané, ospravedlňujem sa. To je tak preložené z ruštiny do češtiny. OK. Tu na jedna tabuľka to len porovnáva iné produkty, ktoré sú vlastne iné spoločnosti, ktoré majú, čo sa týka denných dávok. Tu na to je v rubľoch. Tu si môžete len stručne pozrieť náklady na mesiac v rubľoch, aká je tá cena a množstvo účinnej látky. Je dôležitá nie len cena, ale aj to, aké množstvo účinnej látky ten produkt obsahuje. No podľa daných cien vidíme, že síce sibírske rytmy zdravia patria možno do tej strednej kategórie cien, ale množstvo účinnej látky majú najvyššie. Takže myšlienka dvoch vzorcov, to je ten biorytmus, o ktorom som spomínala. Takže raná formula obsahuje komplex vitamínov, minerálov a bylín, ktoré zvyšujú aktivitu organizmu buniek a ich efektívnosť. Hej. Asimilujú sa tiež dôležité vitamíny a ich efektivita. Takže to je to, čo máme v tej oranžovej kapsulke, ktorú si dáme ráno. No a modrá kapsulka, aby sme si uvedomili, že večer obnovuje zdroje tela v priebehu noci, urýchľuje stráviteľnosť makrostopových a stopových prvkov a nasýtené mastné kyseliny telo si nadobudní, telo sa nabudí teraz silou prírodných výťažkov, aby bolo schopné, teraz sa regeneruje, aby bolo schopné na druhý deň fungovať. Takže jedna kapsula ráno, jedna večer, píšu trvanie 1 mesiac, v skutočnosti je to potrebné každý mesiac, pretože vitamíny sú potrebné brať každý mesiac. No a ešte tu nám odporúčajú večer, najneskôr o 23. hodine. Dobre, to je náš komplex Rytmy zdravia. Ja mám ale pre vás ešte o mnoho viac informácií o vitamínoch. Ak ma budete počúvať, tak vám poviem, ako som spomínala, čo je to vitamín. Vita, život, amín je vlastne látka, ktorá obsahuje dusík. No ale v skutočnosti súhlasím s informáciou, ktorú som natrafila, že vitamíny sú potraviny. A vysvetlím vám prečo. Hej? Pretože ak by sa človek nenajedol, tak by zomrel, hej? To isté by sa stalo, keby sme nemali v tebe vitamíny, pretože vitamín to je životne dôležitá tá látka preto, aby to telo fungovalo. Problém v dnešnej dobe je ale v dvoch veciach. Naše tela už nie sú schopné produkovať všetky vitamíny v dostatočnom množstve. To je veľmi dôležitá vec, číslo 1. A druhá, že prostredie, v ktorom žijeme, a to je radiácia, chémia vo všetkom okolo nás, hnojivá, konzervačné látky, dochucovadlá, farbivá, znečistené ovzdušie, ktoré dýchame, voda, drogy, alkohol, stres. Toto všetko zvyšuje potrebu a spotrebu vitamínov v našom organizme. A vitamíny potrebujú všetci, od malého dieťaťa až po seniora, to znamená všetci. Takže ak sa niekde človek začuje, že vitamíny sú lieky, o čom si niektorí myslia, že sú, tak je to veľká chyba, pretože napríklad, ak ste chorí, máte angínu, dajú vám penicilín. Tak si dáte penicilín len počas obdobia, kedy ste chorí. Hej? Ale ak nie ste 5 rokov chorí,
nemusíte penicilín užívať a vaše telo zomrelo? No v skutočnosti nezomrelo, hej? Dočítala som sa zaujímavú informáciu, že ak by Kolumbus, keď sa vynoril na pobrežie, nenarazil na citrusové plody, tak by jeho námorníci zomreli na skorbut, čo je choroba z nedostatku vitamínu C. Takže veľmi zaujímavá vec. Takže ešte raz, vitamíny sú potraviny, bez nich by telo zomrelo. A je to už názve, vita je život, hej, to, čo je nevyhnutné pre život. Ale dôležitá vec, že dôležitý významný faktor je, že vitamíny liečia. A keď som bola chorá, ja som pochopila, že vitamíny, bohužiaľ v stave, v ktorom som bola, bolo potrebné, aby som ich brala vo veľkom množstve, vo veľmi veľkom množstve, pretože ten deficit bol vytváraný dlhé roky. Hej. Takže vitamíny môžu pomôcť pri zvládaní choroby, môžu vás aj dostať z danej choroby, napríklad keď ste nachladnutí, tak sa odporúčajú brať vysoké dávky vitamínu C. Hej, môže to byť, že každú hodinu 1000 mg. Veľa ľudí nevie, nemá túto informáciu. To je, môže to byť naozaj ako veľmi účinné antibiotikum vo význame, že nepotrebujete brať antibiotikum, stačí vitamín C. A ak ste nachladnutí, tak pominie to o mnoho skôr. Vitamíny majú vlastne za úlohu udržať telo vo funkčnom stave, hej, aby dobre fungovalo, aby nebolo unavené a tak ďalej. Ja sama to pociťujem na sebe, ak tie vitamíny si dám, tak som o mnoho menej unavená, respektíve ani nie som unavená už počas dňa, ale až večer, kedy mám byť unavená, ako keď si ich nedám. Hej. Mám to odskúšané a naozaj, keď už som o 4. 5. že unavená, bože, zase som si možno zabudla nejaký vitamín dať, alebo som to troška zanedbala v ten deň, alebo som vydala viac energie, takže mala som si dať toho viacej, tak sa snažím hneď to dohnať a dať si tie vitamíny. Takže potom naozaj tá únava prejde. Ďalšia dôležitá vec je, čo si treba uvedomiť je, že vitamíny medzi sebou spolupracujú. To znamená, ak by napríklad niekto užíval iba vitamín C, vytváral by nedostatok napríklad B komplexu a naopak. Toto sa nazýva umelý nedostatok vitamínov. Hej, treba mať vždy na pamäti užívanie dostatku komplexu vitamínov, hej, že nie len jeden druh alebo jeden typ a vo vyvážených množstvách. Hej. Čo to znamená? Také multivitamíny by mohli byť riešením, ale bohužiaľ tie dávky v tých multivitamínoch častokrát sú veľmi malé v tej zlisovanej tabletke a žalúdok z nej všetok obsah nevie alebo nie je schopný naozaj vyťažiť. Hej. Takže je dôležité využívať vitamíny externým spôsobom, to znamená dodávať ich zvlášť, pretože si niekto povie, že no, moja mama nebrala toľko vitamínov, dožila sa 90 rokov. Treba sa pozrieť na ten životný štýl, ktorý máme my, ktorý mali naši rodičia, ktorý mali naši starí rodičia a na tie faktory, ktoré to ovplyvňovali. Hej? Napríklad voda, strava, konzervanty v potravinách, hej, znečistené prostredie, ovzdušie, pôda, toto všetko, plus životný štýl, ktorý zahŕňa o mnoho viac výfukových plynov. Ľudia fajčia, viacej pijú alkohol, niektorí hľadujú drogám, hej. Takže to sú veľkí vykradači vitamínov a minerálov. Mimochodom, také drogy, alkohol, hej. Napríklad, keď niekto pociťuje opicu, príklad, keď sme pri tom, tak aby alkohol naozaj zredukoval zásoby jeho vitamínov a minerálov tak, že jeho nervový systém nedokáže optimálne pracovať. A to je to, čo spôsobuje, že ten človek na druhý deň cíti, že má bolesť hlavy. Hej? Takže keby ľudia vedeli, ako riešiť bolesť hlavy, tak by si poprvé dali menej alkoholu a po druhé, na druhé ráno by si poriadne sa nadúpali vitamínmi, aby tento problém nepociťovali. Hej? No a ten ďalší dôležitý faktor je naozaj to znečistené prostredie, vysoká teplota celkovo, ktorú pociťujeme, slnečné žiarenie, varenie, radiácia, chemikálie v potravinách, postreky, dochucovadla, konzervačné látky a narábanie s potravinami. Minule môj kolega Vládko rozprával príbeh pani, ktorá umrela potom ale chodila pracovať na biofarmu, kde ona zistila, že síce sa nepostrekuje cez deň, ale v noci, takže aby sa o tom nevedelo. Takže tie látky naozaj sa dostávajú sa do nášho organizmu cez tie potraviny, ktoré jeme, cez tie potraviny, ktoré tí ľudia, povedzme, keď ich spracovávajú alebo zbierajú,
No a napríklad taký kvalitný vitamín C je treba vyťažiť a spracovať do 3 hodín po odtrhnutí plodu z rastliny. Hej? A teraz otázka, koľko trvá pomerančom alebo inému ovociu, a kým sa dostane na náš stôl? Hej? Ja si myslím, že to nie sú 3 hodiny. Takže ak má napríklad organizmus väčšiu záťaž, naozaj treba ho doplniť tým vitamínom. To ako keď idete na aute a teraz potrebujete, aby auto zabralo. Hej? Takže ide na väčší výkon a je toho schopné, ale proste na úkor, povedzme, väčšej spotreby. Hej? Takže je dôležité v dnešnej dobe, môj názor, vy si urobte vlastný, užívať vitamíny vo forme výživových doplnkov. Hej? Ja ich berem denne a berem ich denne už niekoľko rokov, s tým rozdielom predchorobová teraz, že naozaj teraz sa starám o očistu svojho organizmu, o očistu svojich buniek, od čreva a podporujem svoj organizmus, jeho fungovanie aj vitamínmi na dennej báze. Hej? A ešte zaujímavý jeden test som si prečítala, že v jednej veľkej medzinárodnej firme sa urobil taký test, kde firma finančne podporila zamestnancov, ktorí sa rozhodli pre zdravší životný štýl, to znamená užívanie vitamínov, šport, ktorí chceli viac športovať, mať kvalitnejšiu stravu. A výsledkom bolo to, že ušetrili až 3-násobok toho, čo firma na tento program vydala. V porovnaní so stratami, ktoré boli spôsobené práceneschopnosťou, zníženou produktivitou a tak ďalej. OK, to je jedna vec. Ďalšia vec, myslím si, že zaujímavé. Ďalšia vec, niektorí sa boja tzv. Predávkovania vitamínmi. Hej? Musíme sa vlastne pozrieť ešte na to, že niečo ako ODD, čo je vlastne skrátka odporúčaná denná dávka, je niečo, čo je odporúčané na množstvo pre ten daný organizmus, pre priemerne dospelého človeka, hej, 60 kg alebo 80 dospelý chlap. Ale tieto normy boli vytvárané naozaj veľmi, veľmi dávno a sú tieto predpisy veľmi staré. Skutočne výskumy, ktoré vlastne boli robené na konkrétne vitamíny, potvrdzujú to, že tie ODD, táto hodnota by mala byť častokrát pri niektorých produktoch, niektorých vitamínoch niekoľkonásobne vyššia. Môžete si o tom nájsť informácie na internete. Takže tu mám napríklad príklad, že odporúčaná dávka vitamínu C pochádza z čias druhej svetovej vojny. Hej. Hitler nechal robiť výskum, aká je minimálna dávka vitamínu C, aby jeho vojaci nedostali ten skorbut. Hej. Tak odvtedy máme dávku, ktorá je na hranici choroby, ale nie je v dostatočnom zdravom stave. Ohľadom vitamínu C som čítala ďalší výskum, kde bolo povedané, že nepamätám si toho pána profesora, nebol spochybnený jeho výskum, ktorý tvrdil, že minimálne 3000 mg denne, to znamená 3 gramy denne vitamínu C je bežná dávka. Vitamín C je látka, ktorú si naozaj my nevieme vytvoriť. Musíme ju príjmať a 3 gramy pre človeka, ktorý je relatívne zdravý a ktorý to potrebuje. Teraz si vezmeme ľudí, ktorí berú drogy, alkohol, alebo pijú, alebo fajčia, tak tam tie dávky musia byť niekoľkonásobne vyššie. OK, ak vás zaujíma nejaká ďalšia vec, môžem vám zase ďalšiu vec porozprávať. No, také pikošky som si našla, že v USA sa robil 3-ročný výskum vo všetkých spoločenských triedách a zistilo sa, že 60% zúčastnených malo naozaj veľký nedostatok vitamínu, napríklad vitamínu A. Nedostatok vitamínu A naozaj spôsobuje napríklad slabý zrak. Hej? Takže na to máme ďalšie ešte naše produkty v našej spoločnosti. Ohľadom vitamínu B. Mozog a nervy potrebujú pre svoje správne fungovanie energiu z cukrov a ak chýba B1 vitamín, produkcia tohto typu energie je narušená a tým pádom nervový systém nedokáže pracovať optimálne. Na výsledkom môžu byť krče, únava a bolesti. Ohľadom vitamínu B1 a C, ktorý som spomínala, som čítala ďalší výskum, kde bolo spomínané, že keď ľudia, ktorí sa javili ako psychicky narušení, ako psychiatrickí pacienti, nejakým spôsobom mali akože duševnú poruchu, len tým, že im pridali vitamín B1 a C,
títo ľudia stratili znaky duševnej poruchy, ktorú pred krátkou chvíľou, možno pár dňami vykazovali. Takže myslím si, že veľmi silné informácie na to, aby si vlastne ľudia vedeli pomôcť aj sami a nemuseli hľadať pomoc psychiatrov, psychológov, kde to častokrát nie je účinné, kde je to len o tom znova, že im vlastne dávajú ďalšie lieky a ďalšie vlastne drogy, treba si prečítať vedľajšie účinky. Nie som naozaj proti lekárom, keď treba, naozaj je potrebné ísť za lekármi, ísť vlastne si dať vyšetriť, určiť nejaké veci. Lekári vedia úžasne použiť chirurgiu, keď je na správnom mieste, zašiť, prišiť telo, opraviť to telo, ale niekedy je, napríklad v onkológii, chirurgia, môj názor je to masaker, je to môj osobný názor, pretože je to nesprávne použitie, nesprávnej technológie. Napríklad onkológia je metabolická porucha, okrem iného, samozrejme, číslo stres, jedna je stres a mnoho ďalších faktorov, ktoré s tým súvisia. No a vitamín A, lupiny, suchá pokožka, polamané nechty, slavé zuby môžu pochádzať napríklad z nedostatku vitamínu A. No na pokrytie dennej odporúčanej dávky vitamínu A by človek musel zjesť asi 2,5 kg banánov, čo je tiež veľmi zaujímavá informácia. No. A ešte ohľadom omega-3 vám prečítam, poviem, že Eskimáci majú približne 400-krát nižší výskyt srdcového infarktu. No a prečo? Pretože konzumujú veľa rybacieho mäsa, ktoré je veľmi bohaté na omega-3 mastné kyseliny a Európania konzumujú podstatne menej tejto stravy, preto potrebujú doplňať omega-3. Pri omega-3, ktorú sme už mali prezentáciu, ktorá sa ešte bude opakovať, pán doktor Gičev nám hovoril, áno, Eskimáci a ryby, je to pravda, na to ale aby my sme v Európe dokázali to doplniť, je to v skutočnosti nemožné, pretože tú rybu by sme potrebovali do pár hodín vlastne mať na stole, hej, čo tiež nie je možné spracovať, myslím, že do 8 hodín to bolo. Aby sme ju mali tie vitamíny, teda tú omegu z toho sme dostali do svojho organizmu. Takže práve preto potrebujeme doplňať tie doplnky, hej. Na to máme tiež odporúčanie našich sibírskych akademikov, ktorí vytvorili pre nás aj produkty, komplex na omega-3 na živočíšno-rastlinnej báze, ktorý je jedinečný svojim účinkom. No, ďalšia vec, čo sa musíme pozrieť na to, že naozaj obsah minerálov, vitamínov v plodinách, ktoré sa pestujú, veľmi nízky, aj preto, že obsah minerálov, vitamínov v pôde je veľmi nízky. Hej. Pôdy sú zničené, prechemizované, nedokážu, v podstate sú ochudobnené o tie dôležité živiny, ktoré vlastne potom idú do tých potravín, ktoré sa tam pestujú. A napríklad porovnanie, napríklad rok 85 a 96, čo je len 11-ročný rozdiel, napríklad v brokolici obsah vápnika klesol o 68%, B12 o 52%, horčík o 25%. V banánoch za 11 rokov klesol obsah vápnika o 12%, B12 o 84%, horčík o 13% a vitamín B6 už o 92%, čo je vysoké číslo. Hej. V zemiakoch vápnik klesol o 70%, horčík o 68%. Vitamín C o 25%. Vo fazuli vápnik klesol o 38%, B12 12%, horčík 15%, vitamín B6 61%. Hej. A napríklad v jahodách vitamín C klesol za 11 rokov o 67%, vápnik o 14%. Mrkve vápnik o 17% klesol, horčík o 57% klesol. A ešte vám poviem o špenáte, vitamíny B klesli o 58%, vitamín B6 o takmer 60% a horčík o 68%. Takisto je veľmi obsah minerálov a ich pokles je naozaj veľmi zdrcujúci, pretože napríklad v pšenici, jačmeni, kukurice tie poklesy sú až o 50 až 82% nižšie, v kapuste o 95%,
mrkvy 40 a hrášku 54%. Hej. Takže britská geologická spoločnosť, ktorá robila rozsiahly výskum obsahu dôležitých minerálov v pôde, ako je železo, draslík, horčík a zinok a meď, zistili, že naozaj tento pokles je veľmi významný a veľmi výrazný. Dobre. A takisto v dnešnej dobe, čo sa týka produktov, ktoré by ste si kúpili komerčne alebo organicky, aj tam sú veľké rozdiely v látkach, ktoré sú aj v tých makronutrientoch, aj v stopových prvkách, takže tie poklesy sú veľmi výrazné a preto už si naozaj každý môže odpovedať na otázku, či vitamíny potrebuje alebo nepotrebuje. Zistíte to tak, že ich vyskúmate a vyskúšate si ich sami. Hej. Aby ste zistili, či fungujú tie vitamíny, alebo ako sa cítite, či sa cítite inak, alebo lepšie, alebo horšie. Takže toľko by som vám vlastne k tomu, čo som vám chcela dneska komunikovať. Verím, že vás to zaujímalo. No a teraz prejdeme k ďalšej časti. Ak by ste mali nejaké otázky, kľudne môžete mi nechať v komentároch, prípadne sa pýtajte svojho mentora. No a ďalšia časť je vlastne príležitosť. Príležitosť spolupráce v tejto spoločnosti Sibiřské zdravie, ktoré ja som pôvodne vôbec neplánovala, s ktorou som neplánovala vôbec spolupracovať. Ja som neplánovala so žiadnou multilevel spoločnosťou spolupracovať. Ja som za 20 rokov, čo poznám môjho manžela, mu len pomáhala pri jeho práci v rôznych multilevelových marketingových spoločnostiach. Ale v tejto spoločnosti sa to dostalo až tak ďaleko, že tie produkty sú tým, že sú vysokoúčinné, cenovo dostupné, začali fungovať mne, mojim priateľom, známym, ľudia začali proste si ich vyžadovať sami a registrujú sa do tejto spoločnosti taktiež, pretože chcú pomáhať aj oni svojim priateľom, známym. Takže je tu aj príležitosť pre kohokoľvek, kto by chcel aj si finančne troška privyrobiť na začiatku ako len nejaký doplnkový príjem, pár desiatok, 100 eur. Každý konzultant, ktorý sa zaregistruje, má hneď 25% zľavu zo zúčtovacej ceny nákupu, čo je cena bez DPH. A potom vlastne môže, keď sa rozrastá jeho objem, obrat a jeho skupina rásť teda v príjme, až môže ho mať ako základný príjem. Samozrejme, máme tu otvorené medzinárodné podnikanie. Spoločnosť v máji každoročne koná v Európe, v nejakom európskom meste medzinárodný seminár, na ktorom sa zúčastňujeme, aby sme vedeli, aké sú novinky, aké sú možnosti, čo nové pre nás je pripravené a vzdelávame sa aj v obchodných záležitostiach, aj v produktových záležitostiach. O tom sú aj tieto webináre, že prenášame informácie ďalej. A úžasná informácia, niekto to môže brať ako výhodu, niekto ako nevýhodu. Táto spoločnosť na Slovensku síce už je 4 roky, aj keď sú to naši susedia, 20 rokov je spoločnosť na trhu, takže 16 rokov sme o nej nevedeli. Je tu stále relatívne nová, takže je tu príležitosť pre tých, ktorí by to vzali ako výzvu, že by chceli posunúť tieto informácie ďalej. Ja to robím aj touto formou, moji spolupracovníci, Vládko Šebo a jeho ľudia. Sme sa rozhodli, že to proste chceme posunúť, vzdelávame sa každý týždeň je teda nejaká téma. Tých tém je naozaj veľmi veľa, sú aj obsiahle. Verím, že sa nám vlastne na tomto webinári alebo týmto novým webinárnym spôsobom podarí tieto webináre aj nahrávať a bude možnosť ich prehrávať. Môžete linky posielať svojim priateľom, známym, ktorí sa momentálne možno nemohli dostaviť, ale ešte budeme musieť popracovať na spracovaní videí. Naozaj je to niečo nové. Môj manžel celý deň trávil nad tým, aby to začalo fungovať správne, takže verím, že to pôjde dobre aj naďalej. Ako to funguje? Jednoducho, vaša výhoda je, že používate produkty, máte ich kvázi lacnejšie. Nie je to, že máte lacnejšie produkty hneď. My nakupujeme za predajné ceny. Tá 25% zľava sa nám kumuluje v elektronickom účte, ktorú môžete použiť hneď pri ďalšom nákupe. Takže dôležité pri ktoromkoľvek multilevel, čo som sa stretla, multilevel je používať produkty
pretože len vtedy viete o nich povedať ďalej, viete ich odporúčiť, ak vy ste mali dobrú skúsenosť. Myslím si, že bez toho to nejde, alebo to ide ťažko. Máme naozaj úžasný program detoxikácie očisty organizmu podľa ruských akademikov, ktorý vlastne je nastavený na takú komplexnú očistu celého tráviaceho systému, celého imunitného systému, krvi a lymfy, na to, aby fungoval potom organizmus lepšie a vtedy vlastne, keď tomu telu dáme to, čo potrebuje, začne sa regenerovať, začne správne a lepšie fungovať a ako vedľajší efekt odídu alebo zmienia sa mnohé prejavy diagnóz, ktoré vlastne tí ľudia majú. Je to moja skúsenosť a je to aj skúsenosť už naozaj klientov, ktorých mám ja a moji spolupracovníci. Práca v pružnom harmonograme, pracujete sami na seba, takže ste pánom svojho vlastného času, čo je úžasná výhoda. Mne za 2 roky sa to naozaj, to potvrdzujem, sa to tak stalo, hej, že ja si manažujem kedy a ako. Bez rizika investovania, investícia do spolupráce 10 €, čo je vlastne registračná obálka, kde máte materiály, prístup na internet, na svoju webovú stránku, kde máte back office a informácie, môžete hneď začať aplikovať, používať, pracovať so svojím mentorom. My každý týždeň robíme v pondelok webináre produktové, oboznámujeme, máme taký plán na mesiac, vlastne aké témy budú, takže viete si to naplánovať, môžete pozvať svojich ľudí. A takisto každý mesiac sa snažíme mať seminár, kde sa aj stretneme, kde sa vidíme, kde môžeme prejsť aj technické veci ohľadom objednávok, ohľadom registrácií, ohľadom toho, ako pracovať s tímom, ako pracovať aj s klientami a ako nájsť ľudí do svojho tímu a tak ďalej. Takže ak máte akékoľvek otázky, pýtajte sa svojho mentora, kto vás sem pozval a budeme veľmi radi osobnému stretnutiu a keď prídete na náš seminár osobne. Otázky, odpovede, ak sú nejaké, myslím, že ak by ste napísali do komentárov pod videom, vyskúšam, či nám to bude fungovať. Verím, že hej. Mážel ma prepne. Takto? Takže čakám, ak niečo napíšete a ak nie, ešte chvíľku počkám. Ja vidím, že koľky ľudia sú, ale nevidím ich mená, preto sme mali iný software, videla som aj mená. Chvíľku počkám. Akokoľvek som veľmi rada, ďakujem za váš čas, že ste si našli čas, že ste sa pripojili, že vyzerá, že vás to teraz zaujíma, že sa chcete vzdelávať, chcete mať informácie a verím tomu, že ich budete ďalej šíriť, že vám to dá zmysel. Vravím, naštudujte si sami, nájdete si rôzne odkazy a pomáhajte, aplikujte, užívajte. Dobre, ešte chvíľku počkám, ak nie, tak ja sa vlastne už pomaly lúčim. A s uvedomením toho, že cesta k zdraviu a úspechu je dláždená bylinkami zo Sibíry. Pozrite si na mape, že Sibír je najväčší, najčistejší ekosystém sveta. Hej. Sú tam divokorastúce byliny, mnohé známe aj v našej oblasti, keď si vezmete to pásmo vegetačné, len keď si vezmete, že akú silu musia mať tie byliny v tom prostredí, tak naozaj je to o niečom inom. Očistujte svoje telo aspoň 2-krát ročne, to je vlastne téma na tú očistu. Na jar a na jeseň treba vlastne očistiť nielen naše priestory, naše obydlia, ale aj svoj organizmus. Hej. No a používajte výrobky pre zdravie a pre krásu denne, vyskúšajte, čo vás oslovilo. Máme naozaj široký výber. Hovorte o svojich výrobkoch, o týchto výrobkoch, o svojich skúsenostiach, o tejto spoločnosti svojim známym a priateľom a budete vidieť, že aj vaše podnikanie, ak ste sa rozhodli troška ísť do toho podnikania, sa začne šíriť. Verím, že budete zdraví aj fyzicky, aj finančne a budete šťastní. Prajem vám, nech sa vám darí, nech ste úspešní
A teším sa na vás na budúce. Pošleme vám znova link, verím, že to už bude skôr, lebo už vieme, ako to vytvoriť a že sa pripojíte a budete sa s nami vzdelávať ďalej. Veľmi ma tešilo, prajem krásny večer.